Musíš sa vyumývať. Čau. Nevíš, kde sú nožničky, Dodo? Dobré ľahké video, že? Čaje, čaute kamoči, čau. Dobre máme. Videa. Pôjdeme sa hrať Minecraftovi. Ale neviem, ktorý sa mi páči tá hra. To je jedno, pošlem si ďalšiu hru. Bude to dobre. Origin. Tak. Počkajte minúty. Postaviť dom dobre. Asi to dobre funguje ešte. Ale ešte chvíľku postavím a už to bude hotové. 100 minút. No už máme hotovo, ale neviem, čo bude Minecraft fan. A už dobre to sedí jemu. To je Minecraft. Ale vyzerá sa jak pekný dom, ale není škaredý. Ako mi to hovára, ako mi to pomôže. A neviem všetky pomôže. Ako si... Asi dobre. Nemá jednu plotu. Čože bežíš? Dobre. Dobre. Veľmi sa páči ten dom asi. Dobre, veľký. Aj tu je ten barchat, kde je stále. Dobre. Kvety dáme. 1, 2, 3, 4. Tak toto bude krásne, keď tam je kvet. Dobre. 2. No, aký pekný. Nerov. Raz. 2. No, aký pekný. Krajší. No, toto niekto mi žárni ten dom. Toto niekomu žárne tie dom. Čaute, villageri. Nemá jedno. Aký si villager? No, toto majú 1, 2, 3, 4. 4 postiel. No, ak sa video páči, asi neviem, koľko mám ešte minút. Alebo 5 minút, že? Ešte sa trošku sa zahráme a už to vypneme. Mohol by som tam kúkať niečo. Našiel sa aj kvet. Porazme pri barákom. Už to bude hotovo krajší barák. Dobre. Tu. 1, 2. Hej, prečo tu robíš? Čo si služba? On ti pomáha, to je bielý služba. Niečo mi pomáhalo, dobre? Ešte raz. Škaredé.
Raz. 2. Toto možno niekto šári ten dom. Takto. Pekný dom. Pekný domček. Že? Minec svoj tam. Akurát na spokotu, jak sa video páčilo, dajte like, odbier, ale nezabudnite písať, no okej, aby to bolo dobré, aby to bol šťastný, nezabudnite aj písať, share dať, aj nezabudnite. Nič nezabudnite, ani lajky, ani dáte subscribe, každý dajte subscribe a každý dajte lajky, každý mi vypisujte, aby som mal milión, aj lajky chcem mal milión, jak druhý, iný. A ja chcem byť šťastný, tak budeš dohodnutý. Aj tebe ti nedá like, dobre? Jak sa video páčilo? Čau!